nástrojov, ktoré možno nepoznáme, tak tieto videá nám zasielajte na túto adresu. Kde? sekiholabak@rtvs.sk. Ty to vieš? Áno. My sa s vami lúčime so žánrom, ktorý nesie názov swing a tešíme sa na vás opäť na budúce, pretože hudba navždy. Ahoj! Ahoj! Kvízy, rozprávky, povesti, rádio aj telka. Na webe STVR je zábava veľká. Pozor všetci mladí piráti. Chystáme veľké dobrodružstvo. Slovenská televízia pripravuje výpravný rodinný seriál. Hľadáme dievčatá a chlapcov od 8 do 12 rokov do seriálu Marinka Somarinka. Ukáž odvahu, fantáziu a staň sa filmovou hviezdou. Prihlás sa na marinkasomarinka.sk. Zažite neobyčajné putovanie s vášnivým turistom a fotografom Marekom Jančúchom, ktorý sa vydáva na cestu Štefánikovou magistrálou. Akurát sa budem musieť otočiť, pretože kráčam presne naopak. V novej dokumentárnej sérii slovenskej televízie Štefánik vyniesol teleskop na najvyšší vrch Európy a ja som práve prišiel na najvyšší vrch Malých Karpát. Po stopách Štefánika. V premiére v sobotu o 9:30 na Dvojke. Príroda je plná emotívnych príbehov a prekvapujúcich hrdinov. Vstúpte do čarovného sveta, ktorý je pre bežné ľudské oko neviditeľný, v prírodopisnom dokumentárnom seriáli Zelená planéta. V stredu večer, v 2 častiach za sebou, na Dvojke.